Hovor niečo. Čo ti mám povedať? No, No, čo? že minule som počula také od... To si mi povedala ty údajne, ale že vraj to bolo z úst tvojej matky, že sa ti zmenšilo poprsie. No, čo ti mám povedať? Ja si myslím osobne, že nie. Ale no, také to podala už ma. Ja neviem, asi hej. Mami väčšinou majú pravdu, nie? Ako ktoré? A tvoja? Ja som si to nemerala, ale... Neviem, možno... možno trošku. Neviem. A to možno kvôli tričku. No, je to možno kvôli tomu. Daj. Ja som počula, Dominika, že tvoje kozy sa zväčšili. To je pravda. Áno? Dneska som to zistila. Dneska. Áno? Mhm. A není to podprsenkou novou? Nie, ja nemám. Aha. Je to tým, že ja som mala úplne tričko bez podprsenky a zrazu čítam, že oni sú také chytateľné, také polnožky. Ale neklam. Ale je to tak. Ale aj tak To mám sa ti pocit. nezdá. Možno je to len milimeter, 2, 3, 4, 5, ale vieš. 2, 3, 4, 5, no to je dobré. Nie, proste je to tak, že ono sa to tam plní, vieš, niečím. Také... Materským mliekom. To až potom, nie, to sú také ako keby mliečne bandavky a oni sa tam vlastne nahádzajú viac a viac a potom sa to naplní. Dobre. A chceš ešte niečo sa ma spýtať? No, chcem sa ťa spýtať, že prečo si mi nekúpila 3 kopčeky z brzliny? A Dominika, ja som ťa neočakávala dnes. Prečo? Ty si ma dneska neočakávala? A ja som ťa očakávala včera. Včera? Ale ja Nie, som prišla neskoro. Zajtra ma očakávala. A ja som ju prekvapila už dnes. Tomu ver, si mi volala a ja... Nie, ty si mi volala. Ale ty ma prezvodila. Ja som ju prezvonila. A ja... Ja som bola prekvapená. Ona bola prekvapená. Vypni to. Vypínam to. Vypni to. Aby som tam bola ešte, vieš.